Tak prvý polčas sme trošku vstúpili do toho zápasu, tak ustráchaný super, mal viac štandardných situácií po sebe, kde sa dostal trošku na konia aj s podporou divákov. V priebehu už toho polčasu sme sa snažili tú hru dostať pod kontrolu. V časti sa nám to darilo, ale v tej predfinálnej fáze sme strácali ľahké lopty, hrali sme to moc cez stred, keď super bol dobre zorganizovaný v bloku, kde sme nevyužívali viac strany. A druhý polčas, úplne opačný priebeh, kde sme naozaj už išli do toho, nemali sme čo stratiť. Chceli sme sa vrátiť k tomu dominantnému štýlu, ktorý nás dobil celú polsezónu, čo sa nám aj podarilo. Supera sme pritlačili pred vlastnú 16-ku, ale musím povedať aj, že aj oni mali šance, že mohli to možno rozhodnúť skôr, ale za ten druhý polčas ja vzdávam hold chalanom, že jak to odmakali, aký ukázali charakter, že sa dokázali vrátiť do ťažkého zápasu. A kde sme aj tie opraty už držali v rukách, ale nakoniec zo štandardnej situácie sme inkasovali a už sme nemali čas na odpoveď. Čiže treba povedať, že asi o ten jeden gól super bol možno šťastnejší, možno lepší, to je otázka, ale postúpil ďalej a ja vám gratulujem. Good evening. It was a very, very good match between very good teams. Trenčín with a very good style of play, very well orientated. I don't want to say a lot. I just want to say congrats to Dats. Congrats to the players. Congrats to the fans that support us, and it was a big advantage today. And I want to say thank you to my friends that are far away watching me, to my family, and to the ones who care. This is just what I have to say, and thank you all. Dobrý večer, bol to výborný zápas dvoch veľmi dobrých mužstiev. Trenčín hrá dobrý, pekný futbal, dobrým štýlom hrá. A nechcem moc rozoberať zápas. Chcem pogratulovať Dacu, klubu, hráčom, fanúšikom, ktorí vytvorili pre nás veľkú výhodu v dnešnom zápase. Ďakujem aj všetkým mojim známym a rodine tam doma, ktorí ma podporovali a podporujú. Nech sa páči, teraz je priestor pre otázky. Pokiaľ nie sú, tak... Čo podľa trénera, teda domácich, rozhodlo nakoniec o tom jednogólovom víťazstve? Look, we had so... because it was an open game, because Trenčín didn't came here not to play football, so they came here to play football. And when two teams try to play football, there are always chances for one side and for the other side. I think in the first half we had several situations to capitalize, to score. In the second half, immediately when we started second half, we had a big chance to score again. And then I think Trenčín for 25 minutes dominated more in the second half. And then we came back with the substitutions as well, because we needed energy. We came back to the match, and I think that what makes what was this game, it's strange in a way, because it was such an open game from part to part, but all the goals were scored from set pieces. The three goals are scored from set pieces, from two corners and from a free kick. But this is football. It's I feel very happy that we scored twice from set pieces, because so far in the season we insisted so much about it, and we said that this could change a game, and today it worked out. So what made the difference to score to win by one? Focus on the set pieces, the quality of the players of Dats. Again, I say amazing guys, amazing quality. They still a lot to learn, and by learn I say as well experience. They need some experience. More experience, but I'm pretty sure that this season, or better, I'm pretty sure that next season they will be very strong, and it will be a very strong team. Tak bol to otvorený zápas a prispel k tomu samozrejme Trenčín, ktorý prišiel hrať futbal. A pokiaľ sú dve mužstva, ktoré hrajú, ktoré chcú hrať futbal, tak samozrejme sú z toho sa rodia šance na obi dvoch stranách. Myslím, že v prvom polčase sme tam mali viacero príležitostí, keď sme mohli streliť ešte viac gólov, a takisto hneď v úvode druhého polčasu sme tam mali obrovskú šancu na 2-0. Potom Trenčín približne 25 minút dominoval, a na čo sme reagovali striedaniami. Potrebovali sme
priniesť energiu do zápasu a podarilo sa nám aj vrátiť vďaka tomu do zápasu a bolo to naďalej otvorené. A napriek tomu, že to bol teda otvorený za futbal so šancami na jednej druhej strane, napriek tomu všetky góly, čo je kuriózne, že všetky góly padli zo štandardnej situácie, dvakrát po rohu, jeden z priameho kopu, ale taký je futbal. Som rád, že nám sa podarilo dnes dvakrát skórovať po štandardke, pretože v sezóne nám to moc z tých štandardných situácií nepadalo. Takže čo rozhodlo, tak určite sústredenosť pri štandardkách a kvalita v mužstve, ktorú máme. Myslím, že máme hráčov veľmi, veľmi talentovaných, ktorí potrebujú skúsenosti nazbierať. Táto sezóna bola aj z tohto pohľadu dôležitá, že tých skúseností nazbierali dosť a myslím, že v budúcej sezóne sa to ukáže a bude tu veľmi silný tím. Boli vzadu otázky? Ja by som sa spýtal oboch trénerov rovnakú otázku. Ako sú spokojní, respektíve nespokojní s priebehom tej sezóny a ako to išlo ich tímom počas tej sezóny? Aké majú dojmy teraz? Tak, ak môžem hovoriť za seba, budem hodnotiť iba tú polsezónu, kde som bol hlavným trénerom. Tak my už od začiatku zimnej prípravy sme sa snažili vštepiť chalanom tie zásadné princípy, ako by sa mali pohybovať, ako by mali hrať. Vyšla nám aj príprava. V podstate a s takou vierou sme išli do tej sezóny jarnej, že sa ešte pokúsime o nemožné, že sa dokážeme dostať do tej prvej šestky, čo sa nám nepodarilo, ale chalani tými výkonmi na jar hlavne ukázali, že s nimi do budúcna treba rátať a že Trenčín si zaslúži byť v prvej šestke za to, aký progres urobil. Hráči sú samozrejme tí, ktorí tomu prispeli najviac, ale aj my spolu s realizačným tímom sme sa snažili, aby to mužstvo každým zápasom rástlo. Hralo dominantne, malo veľa šancí, veľa striel, čo sa nám aj podarilo počas tej sezóny, kde sme mali fakt naozaj, počas tej polsezóny, kde sme mali naozaj málo tých hluchých miest. Vo väčšine zápasov sme ukázali, že Trenčín patrí do tej prvej šesky, ako som už spomínal, čiže je to taká rozpačitá sezóna, lebo tie také vrcholy tej polsezóny nám nevyšli. Aj pohárový zápas, dvojzápas so Slovanom, kde sme naozaj hrali dobrý futbal. A pri troške šťastia sme sa mohli pozrieť aj do finále, ale ako aj teraz v tomto finálovom zápase, niečo nám tomu chýbalo, aby sme sa dokázali predrať v podstate z baráže o vypadnutie do Európskej ligy. Ale ja verím, že tento tím, ak bude správne vedený, lebo je tu veľa talentovaných chalanov, že môže dokázať veľké veci, že sa môže vrátiť tam, kde bol predtým, ale potrebuje na to čas, priestor a trpezlivosť. Of the season of that. Yeah. Okay. Look, I came here in November. The team was in 6th or 7th position. What can you ask more as a coach? When a coach comes and you are in 6th or 7th position, at the end of the day you reach Europe, what can I say? You know how many players left in... I came in November, we did 3 wins in a row, draw with Slovan, draw with Rujon Berok. In January, Schaefer gets out, Jedla gets out, I mean, and I start what? With Veselo and all these players that need time to progress. And at the end of the day we reach Europe. I know it's hurtful for a lot of people because a lot of people like to talk bad. Even people that are here in this room like to talk bad. But they never put themselves in the skin of the others. And this is a big problem. And I'm very proud for the guys. So as a coach, it was asked to me to go to Europe. And this is what I've done. I went to Europe with Dats. I think it's the 5th time in a row that Dats goes to Europe. And I think Dats is a great club to develop players and as well to represent all the region in Europe. So everybody should be happy, should support the players, should support the club. And then on a personal side, it's a fantastic season for me. I'm working for more than 365 days. I only interrupted because I got COVID in December and I was 10 days in bed. So I didn't stop one single day. And hard work pays off. Working 16 hours a day pays off because at the end of the day, I was lucky enough to participate in 2 teams that reached Europe.
one of them for the first time in their history. So on a personal side, I'm very proud that I worked with almost 90 players between the two clubs. I helped them, I tried to understand them, and I did my best. This is for sure. I did. We can always put something else, for sure, but I did my best in terms of giving my blood and sweat every day for the team to achieve these goals, in this case, these two teams. So very happy, very proud to be able as well to represent a club like that, which, as we know, represents a region. And as a coach, wearing the yellow-blue is amazing. It's a good experience. This atmosphere is very good. And this is what I can say. Evaluating the season, yes, it seems that didn't start well. And when you don't start well, it's not because of coaches or players or management, it's because of a lot of things. But then things changed. And we managed to lift the club up and put it where it deserves to be. Sorry for the long speech. You guys want to go home, but if you push, I will keep talking. Now comes the worst part, because it's going to take 3 times more time. Not really. You said 90. Tak prišiel som v novembri, mužstvo bolo na 6. 7. mieste a keď tréner v takej situácii dostane, prevezme mužstvo, že 6. alebo 7. a dosiahne Európu, tak myslím, že môžeme byť spokojní. Keď som prišiel, prvé zápasy, 3 zápasy sme vyhrali, potom remíza so Slovanom, s Ružomberkom a prišla zima, keď odišiel Šéfer, odišiel Jedlička. Trénoval som hráčov ako napríklad Veselovský, ktorí sú talentovaní, ale potrebujú spraviť veľký progres a nakoniec sme dosiahli Európu, takže myslím, že môžeme rozprávať o úspechu, aj keď veľa ľudí hovorilo veľa nepekných vecí, aj ľudia z tejto miestnosti, ale ja som mal za úlohu vybojovať Európu, to sme dosiahli, takže z tohto pohľadu môžeme byť, myslím, že spokojní. Je to pre klub piatý postup do Európy v rade, 5. rok. Pre klub, ktorý sa zameriava na rozvoj hráčov, ktorý reprezentuje svoj región, takže si myslím, že každý by mal byť hrdý a mal by podporovať a stáť za klubom v každej situácii. Z môjho pohľadu fantastické obdobie, pracoval som naozaj 365 dní z roku, okrem tých 10, keď som kvôli covidu v decembri ležal v posteli, ale tvrdá práca 16 hodín denne sa vyplatila. S dvomi klubmi, s dvomi mužstvami som sa dostal do Európy v tejto sezóne, z toho jedno prvýkrát vo svojej histórii, taký Švarda. V oboch kluboch som pracoval približne s 90 hráčmi, snažil som sa im odovzdať maximum, takisto svojim klubom, dával som krv a pot a myslím, že sa podarilo dosiahnuť to, čo sme chceli. Môžem povedať, že som hrdý za to, že som mohol pôsobiť, alebo že som dostal šancu pôsobiť v klube s takouto fantastickou atmosférou. Ešte krátko teda k tej sezóne, po zlom začiatku, čo nebolo, nemôžeme povedať, že kvôli hráčom, alebo kvôli trénerovi, alebo kvôli vedeniu. Tam bolo veľa vecí, veľa dôvodov, prečo ten vstup do sezóny mužstvu nevyšiel, ale podarilo sa nám zdvihnúť ho späť tam, kam patrí. Máme ešte otázky? A ešte jedna, že ako vidí pán tréner svoju budúcnosť v spojitosti s DAC? Dneska ste. I don't know, I have contract 3 more days. I think that tonight, honestly, is not about the coach of that. Today is about the club. You know, again, what I can tell is that I'm very proud, which is normal. You know, we do this job. I think that my colleague as well, he is in this job to achieve the results, and he will achieve. He's a very good coach. But I think that. I don't want to discuss that now, to be honest with you, because as well I have a locker room over there and I want to enjoy a little bit, because as I told you, it's almost 380 days with no days off, not even one single day off. My days off were in the bed with COVID in December, so I just want to celebrate a little bit, talk to my family, talk to my friends, and this is it. I don't have nothing else to say. Thank you. Tak máme ešte kontrakt 3 dni.
Ale dnešná noc nie je o trénerovi, nie je o mne, ale o klube. A som hrdý, že tu môžem byť. Aj takisto môžem aj za kolegu možno povedať, naozaj je to veľmi dobrý tréner a dosiahli sme naše ciele, ktoré sme mali na túto sezónu. Takže nechcem teraz rozprávať o mojej budúcnosti, chcem si užiť tento večer. Mám za sebou 380 dní bez toho, že by som mal jediný deň voľna, okrem teda tých covidových dní. A naozaj si chcem užiť tento úspech, tento večer a porozprávať sa s rodinou, s priateľmi a troška naozaj si to užívať.